piče, keď ťa má na pokoji, kurva! Fero! Čo to hovoríš, na teba, kurva? Kto do teba pičuje? Nechám teba na pokoji. Kto do teba pičuje? Povedz mi, kto do teba pičuje? Rádoš, kto do teba pičuje? Nie, Rádoš, ty nevieš, kto do toho to pičuje. Rádoš, poď sem, poď. Ale veď, Bianko, poď, to vyvarí, poď. Fero! Poď, to vyvarí, nie? Kto do teba pičuje? Fero! Povedz mi, kto do teba pičuje, rozebíme. Povedz mi, kto do teba pičuje, rozebíme. Fero, veď Bianko, ty to tu. Fero! Uní do piče! Ale jeb na to! Rádoš, do piče, to niečo povedal, kurva, ne? Tak otvorí, kurva, ne? To je sa slovo vají do piče. Ale Fero, Ale to sa, aby som to ty vyjebane, ne? Fero! Vyjebal sa ja do Fero, kamera, ty koko! Na piči, kurva! Chápeš tomu? Chápeš tomu? Ja ťa mám tak do piče. Chápeš tomu? Nie. Vidíš, aké to je. Vidíš, aké to je. Chlapne, to musí vypínuť. Aké to je. To jedno. Tým kamaráta, tak správaj. Ja idem do piče. To je tvoj kamaráta. Ja idem do piče. Fero! Aj, vidíš, aké to je. Kurva, do piče, nechaj ťa ma tak. Fero, poď, nechaj ťa ma tak do piče! Fero! Do piče, že mu... Ale čo? Do piče,